Ahoj, kuj! Takže vítajte v mojom vlogu, ktorý je skôr takého istého charakteru ako tento pred týždňom, čiže som vydal prvé video. A hádate, kde som nachádzal? Nie na podhradovej. Nie detská. Nie smiešná. Ja ako meteorológ vám chcem vydať toto. Že zajtra bude snežiť v Košiciach. Buď večer, nie, možno aj po obede, začne, neviem. Ale zajtra už má snežiť. Aj temi. Takže bude konečne dobre a nebude modrá obloha. Tu na taký Aladín. Tu na je taký Aladín. Tu na kde to buzerantové slnko. A tak, takže takto. A ako som si všimol pri svojich posledných videách, dám takto kameru, ale začnem dať takto sa mi lepšie páči. Takže buzerantové slnko. Dneska mi dám ešte jedno video, to bude z motocrossu. Dneska idem na motocross. Tak. A teraz idem robiť takú reklamu. Takže s 7. februára 2015 referendum ochrany rodiny. Hlasujem 3-krát áno, jej! Deti v tom majú jasno. Poďte chrániť rodinu. Aliance za rodinu. To už sme skončili. Takže ako som vám vravel, ešte vám dám jedno video dneska. Ahoj, kurvi!